Čaute ľudia, vítam vás modro oky. Dneska som si veľa pripravil take to alebo to, už som to jedenkrát točil. Keďže posledný diel má docela úspech, 97 lajkov, 6 dislajkov. It's not bad. It's not good, ale not bad. It's pretty good. Smrdieť alebo sa prevoňať. No tak ja asi v môjom prípade prevoňať. Radšej sa prevoňam tak, že mi o hlavu odtrhne od tej vôni, čo ma bude tak bolesáva, ako smrdeť jak pod tam brachom. Čiže každý, kto sa nevonia, nesprchuje, prosím. Palma alebo jahoda? No keďže palmu mám na hlave, tak aj palma nejako. Strom? Kvet? Strom. Futbal alebo hokej? Čiže v mojom prípade hral som futbal, hral som normálne, ale aj tak som bol noob. Komédia alebo horory? Ani jedno. Lebo komédia, neviem, ja sa na tom proste neviem zasmiať. Či som ja čudný, alebo tá komédia je šitná, alebo ja neviem čo. A horory, nie, lebo hororov sa bojím. Nemať ruky alebo nohy? Keď tak zoberieš bez rúk, by si nevedel jesť, vytierať si rytku. Brácho, nie, by si nevedel. A zase bez nôh by si nevedel ani chodiť. Niekedy majú odrezané ruky alebo nohy. Jo. Ošukať chlapa alebo byť ošukaný chlapom? Zomrieť alebo vypiť si svoj vlastný moč? Asi zomrieť, lebo svoj vlastný moč vypiť ty. Koko, mám aj sa napieť, brácho. Mám sa napieť, počkaj, ti to ukážem, hej, keby si nevedel, ako sa pije. Si to predstav, že sa napíš svojho vlastného moču, no toto má pocit, brácho. Nie, rač by som zomrel. Vodka alebo rum? Čus. Toto si musím prečiť, alebo takúto vetu by som si fakt nezapamätal. Vždy keď si kýchneš, tak kýchneš trblietky, alebo keď si prdneš, tak ti pôjdu zo zadku mydlové bubliny. Si to predstav. Ja vám to hneď predvediem. Čiže som tu aj s mojou sexy rytkou a ideme sa predviesť. A inak ja som to ešte nevybral. Čiže tie bublinky z rytky. Fakt super pocit. Čiže ľudia, ak sa vám toto videjko páčilo, dajte like, ak nie, tak dajte tiež like. Vidíme sa pri ďalšom videjku, čo bude asi vlog cez víkend s babkou. Čiže preto len takéto nudné video. Vidíme sa pri ďalšom videjku, zatiaľ sa majte. Už asi skrašený. Pohodlí a pohodlá, co som nevyžil povedal. Hatia som Matej, vidíme sa pri našom videu. A čaute.